Prajem vám všetkým nádherný deň a ideme sa dnes pozrieť do týchto transformačných kariet. Pozrieme sa na nejakú situáciu a uvidíme, koho z vás sa táto situácia bude týkať. Tak sa pozrieme. Vyšla mi tu karta s číslom 4, stabilita. A prečítame si. Zdravo nastavené hranice chránia a zaisťujú pocit bezpečia. Rovnako ako otec chráni a zaisťuje bezpečie pre svoju rodinu, tak aj každý je vedený vybudovať stabilitu a pocit bezpečia vo svojom živote. Rozhoduj sa múdro pre také voľby, ktoré podporia tvoju stabilitu. Si to jedine ty, kto rozhoduje o smere tvojej cesty. Prebuď vnútorného lídra. V akej situácii potrebuješ posilniť vnútornú stabilitu, čo ti pomôže získať silnejší pocit bezpečia? Tak ide tu o niekoho, kto by potreboval posíliť tú stabilitu, bezpečie vo svojom živote. Možno sa cíti, ako by stál na nejakom tenkom ľade. Prípadne možno, ako vidíme tu ten dom, možno potrebuje nejaké zázemie, rodinu, trošku sa usadiť a možno teda tento človek k tomu hľadá nejakú cestu. Pozrieme sa do tarotových kariet, presnejšie na tú situáciu. Takže o čo pôjde? Takže máme tu hneď číslom 4 cisára, aj toto bolo číslo 4, je to v podstate podobná energia. Ide teda takisto v tomto cisárovi o stabilitu, pocit teda bezpečia, urobiť si taký poriadok v živote, byť tým lídrom vo svojom živote. Úplne presne je to k tejto karte. Ďalej tu máme kartu víťazstva, takže vy chcete vlastne dosiahnuť toto, čo sme hovorili, tento úspech v tej stabilite, bezpečí, urobiť si v tom živote možno nejaký poriadok, možno nájsť ten smer. A 9 pohárov je o takom osobnom naplnení, šťastí, spokojnosti. A máme tu kráľa mečov, to znamená, že tento kráľ mečov si drží nejaký svoj postoj, svoju pravdu, vie, kam smeruje, má takú nejakú svoju múdrosť, je možno aj vzdelaný človek a teda v tom živote si určite urobil alebo urobí nejaký poriadok. A ešte keď sa vrátime k tejto karte 9 pohárov, tak tá nám hovorí vlastne o tom, že môžete byť niekto z vás už aj spokojný celkom v tom svojom živote, ale niečo ešte do tej 10 vám chýba. Toto je vlastne iba 9. Takže vám tam niečo teda chýba, možno rodina, možno zázemie. Takže pozrieme sa ešte do druhých tarotových kariet. Takže rytier palíc, ale ešte prvá kartička nám vyšla 2 palice, väža a eso mečov. Karta 2 palice nám hovorí o tom, o tom rozhodovaní sa, teda o tej budúcnosti, čo už chceme nechať v tej minulosti, ako túto palicu má táto pani opretú za sebou a vlastne už sa na ňu nepozerá. Čiže čo zanechať už v tej minulosti a na čo sa sústrediť do budúcnosti. Karta rozhodovania sa. Ďalej tu máme rytiera palíc
a takisto nad tým bolo tých 6 palíc a vlastne tu je to odhodlanie, tá energia ísť teda za tým svojim plánom, uskutočniť ho, smerovať k tomu cieľu. A potom tu máme väžu. Táto väža vlastne môže byť aj v pozitívnom, aj v negatívnom význame. Je to v podstate niečo nečakané, čo príde, alebo prišlo, alebo príde k tomu, aby ste vy mohli dosiahnuť ten svoj cieľ, aby ste mohli byť spokojní. Tak buď ak vám prišla nejaká nečakaná udalosť, ktorá vám to pomohla naplňať, alebo ešte príde táto nečakaná udalosť, ktorá niečo rozrieši. Určite to bude ale vo váš prospech, pretože tu je pekná karta 9 pohárov, takže vo váš prospech sa niečo nečakané udeje. A 2 mečové karty. Eso mečov je dať si nejaký zámer, ísť za tou svojou pravdou, za tým, čo chceme, možno začať niečo na novo. Kľudne sme otvorení tomu, že sa môže aj niečo nové začať s týmto zámerom, takže sme tej zmene možno aj otvorení a pôjdeme si tou cestou v súlade s tým, čo očakávame. Ešte si pozrieme nejakú inú kartu. Môžeme sa pozrieť na takéto anielské odkazy. Obnova, reflexia, sebahodnotenie, znovuzrodenie. Takže niektorí z vás tu majú možnosť si nanovo ako keby niečo obnoviť v tom živote, pretože sa pozerajú do tej budúcnosti a sú otvorení niečomu možno aj novému, keďže tu bolo to eso mečov. A oni vlastne cítia, že toto s nimi veľmi ladí a že naozaj to veľmi chcú, túto stabilitu, bezpečie, domov. A oni vlastne preto sú aj nadšení a chcú si ten život teda obnoviť. Posunúť sa smerom k tomu svojmu želaniu. Pozrieme si ešte myšlienky sily. Máme tu kartu. Moje myšlienky sú tvorivé, nie človeka, miesta alebo veci, ktoré by mali nado mnou moc, pretože ja som tým jediným, kto ovládá moju myseľ. Sama si vytváram svoju realitu a každého v nej. Toto je vlastne aj spomenuté v tejto karte, aby sme boli lídrami svojho života, aby sme to mali vo svojich rukách vlastne, ten život svoj a zamerať sa na to, čo chceme dosiahnuť. A preto si teda tou myslou tvoríme a zadali sme si teda určitý zámer, čo chceme dosiahnuť. A ešte si pozrieme anielské rady. Takže blízka budúcnosť. V blízkej budúcnosti sa udeje niečo dôležité pre vás, nejaký posun asi. Hojnosť, takže bude vám požehnané, aby ste mali v živote, čo potrebujete. Myslite pozitívne. A bude tu príležitosť. Bude, pretože toto je zároveň nový začiatok a zároveň nejaká príležitosť. Takže bude tu nejaká príležitosť. Možno bude súvisieť aj s tým, že sa tu niečo nečakane odohrá a to vám prinesie aj novú príležitosť. Boli vedľa seba tie karty, takže je to veľmi pravdepodobné.
Tak, všetkým teda želám, koho sa to týka, aby našli tento domov alebo bezpečie, zázemie, stabilitu vo svojom živote, aby sa im podarilo naplňať tie svoje zámery. Všetkým vám želám veľa zdravia, šťastia, pokoja a lásky. Dovidenia.